Tak, ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi krátky briefing k aktuálnym udalostiam a vlastne aj pripomenutie jednej zajtrajšej akcie, ktorá bude podľa mňa mať veľký význam aj pre ďalší postup v tom, že v akej krajine vlastne žijeme. A týka sa to problémov garáží, respektíve ich výstavby Várali Hradného kopca. Tento celý projekt sa môže stať aj exemplárnym prípadom toho, že v akej krajine sme doteraz žili. Upozorním na dva rozmery. Prvý rozmer je, že občania tejto krajiny si prostredníctvom svojich volených zástupcov budujú garáže, ktoré stoja trikrát viac, ako stoja bežné garáže. Poviem to na jednom konkrétnom modelovom prípade. V Bratislave 500 metrov od týchto garáží sa stavali garáže, ktoré sú v zásade veľkosťou rovnaké aj počtom parkovacích miest. Náročnejšie boli kvôli tomu, že dole, ako viete, je vysoko spodná voda, to znamená, že po 4 metroch je spodná voda, takže bolo treba robiť vaňu, čo netreba robiť na Hradnom kopci. A tieto garáže boli predprípravou stavebnou na základovú dosku na ďalších 11 poschodí. Čiže tieto garáže boli práve z týchto dvoch dôvodov drahšie, ako by boli štandardne, ale vyšlo jedno parkovacie miesto niekde na úrovni 20 000 eur. U nás občania prostredníctvom svojich volených zástupcov stavajú na Hradnom kopci garáže, ktoré vychádzajú cirka 65 až 70 tisíc za jedno parkovacie miesto. To znamená 3-krát drahšie. Nie je tam spodná voda a nad nimi nebude budova, ale bude baroková záhrada. Čiže sme podľa mňa už len z tohto jednoduchého výpočtu sme svedkami toho, že niekto ohromným spôsobom tuneluje verejné zdroje a na konci skončím s tým, že čo s tým. To je prvý rozmer, ktorý treba riešiť. Samotný projekt je samozrejme brutálne predražený, keď z celkovej sumy, ktorá je 26 miliónov vysúťažená, odrátate, ako sa hovorí, že cirka 16 000 majú stať garáže, tak otázka stojí, či ľudia našej krajiny majú na to, aby si za 10 miliónov postavili barokovú záhradu, lebo tie zostávajúce peniaze z toho rozpočtu niekde na úrovni 10 miliónov eur, to znamená 300 miliónov korún, sú na výstavbu jedného malého pavilónu a barokovej záhrady. Takže ja neviem, či existuje niekde vo svete vôbec záhrada, ktorá by stala také peniaze. Na Slovensku sú ľudia, ktorí nemajú čo jesť. Na Slovensku sú ľudia, ktorí naozaj ráno nemajú deťom dať čo na 10. A u nás sa stavajú baroková záhrada a podľa týchto výpočtov to vyzerá na 300 miliónov korún. Takže niekde je a verím, že to si nemyslím len ja, chyba. To je prvý, už toto bolo absurdné a to budeme chcieť riešiť. A to, že pán Guspán podpísal dodatok k zmluve 2 dní potom, ako cirka 5000 ľudí bolo pred parlamentom a hovorilo o korupcii, tak pán Guspán sa nerozpakoval o 2 dní neskôr, 27. podpísať dodatok k zmluve s klasickou fintou všetkých stavebníckych podvodníkov, to znamená nestabilné podložie. Aj celá dodatok k zmluve je, ktorý hovorí, že tu ho mám o doplnení teda ochrany pamiatok, k tomu sa ešte vrátim, ale aj stabilizácia, teda nestabilné podlože. To je klasická finta všetkých podvodníkov, ktorí chcú navýšiť rozpočet, lebo to je vec, ktorú sa nedá preukázať. Čiže sa nerozpakoval 2 dní po tomto pochode podpísať tento dodatok, ktorý je niekde na úrovni cirka 2 miliónov eur. Čiže znamená ďalších 60 miliónov korún. Za nič. Naozaj títo ľudia sa neboja už nikoho a ničoho. Preto je na mieste, vyzvem generálnu prokuratúru listom pravdepodobne zajtra, kde budem žiadať prešetriť a budem aj cez náš výbor pre obrannú bezpečnosť, ale v prvom rade cez listom sa obrátim na generálnu prokuratúru, aby prešetrila, či v prípade výstavby garáží na Bratislavskom Hradnom kopci nedochádza k porušovaniu zákona číslo 266, respektíve 268, to sú machinácie pri verejnom obstarávaní. Môj názor pre aktuálne poznanie veci, že k určitým machináciám v tom určite došlo. A druhá je aj podozrenie pre trestný čin 249, to znamená trestný čin poškodovania a znehodnocovania archeologického dedičstva. Toto je prvá vec, ktorú urobím, to znamená, obrátim sa listom na generálnu prokuratúru, budem žiadať o postup. Rovnako sa obrátim aj na ministra vnútra, či polícia šetrila, lebo ja si dobre pamätám,
že už to bude viac ako mesiac, skoro 2, keď som fyzicky priamo pri hrade bol a volal som hliadku polície, aby prešetrila aktivitu na Hradnom kopci, či nedochádza k poškodzovaniu archeologického dedičstva, či budem sa dopytovať, či niekto sa tej veci venoval, či niekto vykonal zápis alebo záznam, lebo ja mám podozrenie, že k poškodzovaniu archeologického dedičstva na Hradnom kopci dochádza. Čiže to je druhá vec, čiže prvá generálna prokurátora, tretí je ministerstvo vnútra a polícia, čo učinila, respektíve neučinila. Tretia vec, požiadam nového predsedu parlamentu, aby sprístupnil rozpočet, výkaz výmer sa to volá, celú projektovú dokumentáciu výstavby garáží, tak, aby mohol nezávislí rozpočtári auditovať tento rozpočet. Môj predpoklad je taký, že sa dozvieme veľmi zaujímavé veci, že ako kto naceňuje. V tejto príležitosti len poviem, že ja som videl podpísaný výkaz výmer, kde jeden štátny úrad, ministerstvo dokázalo preplatiť, a teraz počúvajte dobre, v miestnosti, ktorá sa rekonštruovala, ktorá mala 14 metrov štvorcových, na ktorej sa objali kachličky, tak v rozpočte bolo napísané, že odtiaľ vyviezli 7 kubikových kontajnerov stavebnej súti. To nie je možné ani, ako teda verím, že tí, ktorí aspoň trošku matematiku poznajú, ani teoreticky. Napriek tomu to v tom rozpočte bolo a celý tento list je opatrený všetkými podpismi, ktoré sú potrebné na to, aby to bolo preplatené. Čiže tretí krok, predseda Národnej rady, auditovať rozpočet. Nech ľudia vedia, za čo platia a dozvedia sa, že platia radovo viac, ako keby si to stavali sami. Lebo ako som začal, súkromná investícia garáže, cirka 500 metrov od tejto bola minimálne o 2/3 lacnejšia a pritom bola stavebne náročnejšia, to treba povedať. A posledné, čo chcem povedať, s tým skončím, že podporujem zajtrajšie zhromaždenie, ktoré sa koná tu pred Národnou radou a ktorej požiadavkou je, aby sa vytvorila komisia s radou odbornej verejnosti, pamiatkovej, archeológie, aj študentov, lebo myslím, že zvolávatelia tej demonštrácie toho protestu sú aj študenti a odborná verejnosť, čomu sa teším, že je to tak. Táto komisia posúdi celý projekt a hlavne z pohľadu toho, že či dochádza alebo nedochádza k ničeniu pamiatok z rímskeho obdobia. A až na základe výstupov tejto komisie sa bude realizovať ďalšie pokračovanie stavby na Hradnom kopci. Čiže plne podporujem účastníkov toho projektu a som aj dovoľte vyjadriť ocenenie, že takémuto niečomu došlo a že to bude. Takže z toho sa teším. Ďakujem.